Ahojte a vítajte v Dračie mesto. Ty si taký zlatý dračík. Sú tam malé draky, normálne draky a veľmi, veľmi veľké draky. A ja mám tuto žiť 24 hodín. A to je prezident na Dračie mesto. Ako sa tuto žije? Ľudia hovoria, že to je veľmi zlé mesto. Lebo tam veľmi veľa ľudia zomierajú. Toto nie je také mesto, čo môžeš len tak žiť. Nie, lebo ty musíš ísť na tie tajomné dvere. Ok, ale kde sú tie tajomné dvere? Ale najprv musíš nájsť toho najviac zasného draka. To nie je také zlé, poďme na to. Poď za mňou. Super, sme našli to najviac zasného draka. Teraz čo? Teraz máme chodiť 100 milión kilometrov. Niekto tuto mal prísť. Kde je ten človek, čo má tuto prísť? Už sme tu. Čo? Jaj, a takže ahojte, ja sa volám Igor Dračovič. Teraz uvidíme, že tento Juraj a ty ste zabili nejakého draka. Vy ste fajn. Môžete ísť na tie tajomné dvere. Čo sa deje? Ja absolútne neviem. Ahojte, my sme čakali na vás. Konečne už môžeme ísť na ranný život. Super. OK, všetci vy ste pripravení? Let's go, už ideme. To je taká sranda. Počkaj, nevieš, jak sa vozí? Nie. Počkaj, čo? Ideme zaujať.